Zapním sirenu. Vyzýváme policajtov a policajtky, aby stihnuli uniformu a pridali sa spoluobčanov. Aby odmietli plnenie príkazov, rozkazov, nariadení a pokynov za účelom útokov na základné ľudské práva. Slovenský impotentný somár. Ak máte v sebe sebaúctu a viete, čo je projekt sebaúcta, Tak sa vyzleďte. toto rozhodnutie. Vy z Kanady, Tak buďte frári, jak som ja! stiahnu vládite, súdni a pridajte na stranu svojich spoluobčanov. Chceme slobodu. Znova vyzývame súkromnú políciu, aby prepustila občana Martina Krenického, ktorý je postavený voľového zajaca. Súkromná polícia nemá mandát. Je to súkromný orgán súkromných osôb. Vašim deťom a deťom! Nech sa to stane! Z pokolenia na pokolenie! Tak, oni môžu. Už natáčajú Ďalší slovenskí otroci. impotentní somári. Ďalší otrok! Áno. Vyzývame policajta Jajciara, aby vydal príkaz na prepustenie vojnového zajaca.